Literárny cirkus. Čaute, ahojte. Ahojte všetci, príjemné dobré ráno, aj keď nevieme, kedy vy pozeráte toto video. Presne tak. Každopádne je tu sobota, druhý deň pohody minimálne pre nás v literárnom stane, pretože začína druhý deň literárneho programu, ktorý opäť bude stať za to. A my sme takí plní energie, ako keby nebola sobota, ale ešte iba piatok ráno. Tak využijeme túto energiu a povedzme našim divákom, že čo ich dnes čaká v literárnom stane. Začneme asi hneď tým najväčším hosťom literárneho stane, ktorým bude Simon Mauer, autor skvelej knihy Sklená izba o Ville Tugendhat v Brne. A možno ste videli film, ako vždy kniha je lepšia, takže rozhodne sa zastavte na debate, ktorá bude o 4, ale to zďaleka nie je všetko, čo vás dneska čaká. Ja som počul, že mnohí sa chystajú na rozprávkový kvíz. Chystáš sa na rozprávkový kvíz? Vzhľadom na to, že ho moderujem, tak určite áno. Okay. A vo chvíli, kedy toto video postujeme, tak kvíz začína o pár minút, takže švíhajte a určite poďte. Kvíz je prvá vec, ktorá vôbec otvára program v sobotu. Ja ti poviem, že prečo sa nechystám na rozprávkový kvíz, lebo som písal otázky a sú ťažké, ale nie všetky, niektoré budú tak akurát. Presne tak, takže určite sa zastavte, bude to super, je to ťažké, tak akurát a zároveň sme vám donesli nejaké poukážky ako výhry, ale okrem literárneho kvízu vás čaká napríklad Rudo od Dana Majlinga. Vyšlo po slovensky. Áno, konečne. Tešíme sa, súborné vydanie, mám ho síce po česky, ale tešíme sa, že aj v rodnom jazyku. Aj v slovenčine si ho môžeš dokúpiť tentokrát. Určite. Vieš, prečo by som si ho mohol dokúpiť? Reklamné okienko. Možno, aby som získal takýto perfektný úterák. Á, to bolo veľmi elegantné premostenie. Smut. Čiže priatelia, nezabudnite, že každý, kto si kúpi knižku v literárnom stane, dostane takýto krásny úterák, na ktorom je veľa textu z knihy Stopárov sprievodca galaxiou. Takže rozhodne sa oplatí kúpiť si akúkoľvek knihu v literárnom stane. Nie len, že dostanete unikátnu pamätnú pečiatku do knihy, ak budete chcieť, samozrejme, ale dostanete ešte aj takýto super utierák, ktorý sa vám v tomto počasí zíde. Áno. No, ešte by som spomenul, že čaká nás niekoľko ďalších zaujímavých besied. Aby sme vám to všetko milé neprerozprávali, pokiaľ si nepamätáte ten program, tak určite navštívte stránku martinus.sk/ literárny stan, kde nájdete aj nejaké prípadné programové zmeny. Presne tak. Čiže tešíme sa na vás, priatelia. Nezabudnite, keď prší, najlepšie v literárnom stane. Keď neprší, aj tak je najlepšie v literárnom stane. Už aj preto, že tam máme Foxford kávu, koláče, limonády. Najlepšie na pohode. Presne tak. Ďakujeme, tešíme sa na vás. Určite príďte. Ahojte. Čaute.